poďakujeme sponzorom našej akcie, pánovi Pedurkovi Janovi a pánovi Tomášovi Karkovi. Ďalej pánovi Jozefovi Ivanovi a pracovníkom zamestnaným obci na verejno-prospešných parkoch. Ďalej pánovi inžinierovi Janovi Tureckému, pánovi Jaroslavovi Vardovi, Maďarskej inžiniere Horne. Rejiteľke základnej školy vzdelávania. Poďakovanie je každej aj týmto našim chlapcom, športovcom, ktorí sa teraz prispeli a v tejto chvíli postavili historický, možno po 50-60 rokov aj obspevaný. Zaslúžia si, myslím, že to je. Poďakovanie patrí členom výboru Jednoty dopravy Slovenska v Kolárovom, ktorí sa zapojili alebo ešte len zapoja do úspešnejšieho uskutočnenia tejto akcie. Prajem vám dobrú zabavu a aby ste nás